tempa. Na druhej strane prečíslenie Lutyšov, 3-2, Mario Grmán. Tuto príhrávku sme nezastavili a hlava inkasuje gól. Ale ten dnes páli veľmi vysoko a nepresne. Ešte šanca pre Vartino. No! Gól! Chlapkovského. Nedostali sme puk do brány. Opäť Slavkovský na modrej koch. Slavkovský mieša púk a posiela ho na prvý gol! Je to tam! Peter Cehlárik dokázal skórovať! Druhý gol a majstrovstvách sveta! Vyťahnutý púk na modrú čiaru Cibulský. Už bez Gudlevsky sa Lotyši vyrovnávajú. To nie je možné. Tak dá Juraj prvý gól, alebo nie. Dávalo! Je to tam! Juraj dáva ho v pravý čas. Veľmi rýchla strela. Odíde tam. Berie slovo Ločmelis. A Ločmelis dáva tiež. Na našej strane Matúš Sukel. Rzlikin spochválil, tak Oskar Zbatna, nie, to je Ločmelis, ale je nám to jedno, nie je to gol, aj. Oskar Zbatna dáva gol a na ten musíme odpovedať. Alebo to bol Ločmelis, áno, Ločmelis. To je smola. No, obrovský tlak na... Juraj nepremenil a Lotyši získajú extra bod po samostatných nájazdoch.